Jdem na to a jedeme už živě. Tak já už vítám všechny diváky, které se dívají živě. Nevím, kdy to chytne. Kdyby nám to cokoliv nefungovalo, tak napište, nefunguje zvuk nebo něco. A my jsme se teďka s Denny tady připravovali, ale vlastně je to takový freestyle. Tak já tady chci Denny jenom představit. Denny je lektorka jógy, průvodkyně z tmy do světla, prostě žena, která procestovala skoro celou planetu, prostě byla v Jižní Americe nebo v Asii a různě po světě, tak uvidíme, co mi k tomu ještě, když tak řekneš, doplníš, ale za mě jsi žena, která ukazuje, že se dá podnikat i v té lehkosti a i v tom vědomém podnikatelském směru. A tak bych ti chtěl dát jako prostor ukázat kus tvé cesty a inspirovat ostatní lidi k tomu, co tě dovedlo do místa, kde jsi právě dnes. Takže tím bych ti chtěl dát slovo, když bys to chtěl doplnit a je to tvoje. Tak Denny, co bys doplnila k mému představení tebe? No tak děkuji krásně Denisi, nebo Denny taky, za pozvání. Co bych doplnila? No, že ta cesta není absolutně vůbec jednoduchá, ale stojí za to. A kdybych to měla udělat znova, tak to udělám znova. A velice bych si přála, nebo je takovým aj môjim přáním, nebo ja skúsim prepnúť do tej slovenčiny, lebo ja keď počujem češtinu, mne to tam proste, budem sa snažiť po slovensky teda a snáď to pôjde. Takže môjim takým prianím je, aby čo najviac ľudí žilo svoje pravé ja, proste tú svoju cestu, čo sem prišli žiť na základe toho, aký majú potenciál a kde im to prúdi, tak aby čo najviac ľudí žilo vlastne tú cestu srdca a nie cestu strachu. Tak to ma baví a to si prajem pre mnoho ľudí, lebo sama som na tej ceste a sama cítim, aký ten život dokáže byť potom taký krásny a vzácný a zároveň viem aj, aké to dokáže byť naopak, keď nežijeme to, čo by sme mali žiť a keď žijeme niečo, čo nám naša myseľ podmienuje, čo nám tam dáva nejakú ilúziu, istôt alebo niečoho, čo vlastne akože by sme mali, čo sa od nás očakáva, ale pritom to naše srdce nechce, tak to väčšinou vtedy cítime. A to cítime proste, no. Každý po svojom. Takové ty zbloudilé cesty, pokusy, omyly a namísto toho zpátky návrat k sobě, k tomu, co nás naplňuje, baví, kde máme ty silné stránky. I o tom se dneska budeme bavit. A možná na začátek by mě zajímalo, kdybys dokázala tak si jako rozpomenout a prostě jenom pojmenovat nějaké své životní úspěchy, něco, co se ti podařilo, protože teďka se jako otevřela, že to vlastně nebylo vůbec jednoduché a říká, že to stojí za to. Tak jako kde jsi třeba byla v rámci cestování, protože vím, že jsi hodně cestovala, a nebo co si jako třeba se ti podařilo třeba uspořádat za různé akce, a nebo co bys tak jako řekla, že jsou nějaké tvé životní momentální úspěchy? Za co jsi nejvíc vděčná? No to už si mi dal celkom veľa otázok naraz a teraz ja zrazu neviem, ktorou cestou sa vybrať, lebo toho je celkom dosť, tak aby som to nejak skrátila. Ako? Začni těma úspěchama klidně. No najväčší úspech pokladám to, že ešte stále žijem. Že som vlastne prekonala naozaj 5-krát som sa vrátila z temna, z úplného dna. Som sa 5-krát nejak, ako sa hovorí, ako Fénix popela postavila zase. Takže to pokladám asi za najväčší úspech, lebo vždy, keď som bola na tom dne, tak som myslela, že to nikdy neskončí a že našťastie to netrvalo dlho, bolo to vždycky tak krátučko, pár mesiacov, ale inak ešte taký úspech to, že vlastne keď som mala 31, tak som sa osamostatnila, dajme tomu, predtým som mala rôzne práce v zahraničí, od 18 rokov som teda odcestovala do zahraničia, pracovať, študovať a žila som na rôznych kontinentoch, Amerika, Írsko, Anglicko, Austrália, kade tade, to som pracovala, študovala, potom som
si dovolila posledných pár rokov vždy v zime žiť v džungli, v teple, pretože som prišla na to, keď človek prichádza na to, vlastne to telo začne k vám rozprávať aj vďaka tej joge, alebo tej práci s telom, tak vlastne ho začnete cítiť, že čo vám robí dobre, čo ho vyživuje a čo naopak škodí. A pre mňa najdôležitejšia hodnota v tomto momentálnom a asi už aj na veky vekov období, tak cítim, že je hlavne zdravie a čas. Takže to sú moje najvyššie hodnoty, ktoré som si určila, lebo som prišla na to, že je toto najvzácnejšie, čo mám. A to je moja energia, moje zdravie a môj čas. A od toho sa potom odvíja všetko. A teraz som sa asi trošku zamotala a ešte nejaké úspechy, tak ja neviem, vybudovala som alebo spolu vytvorila som triogové štúdia, zorganizovala som triogové festivaly, všetko to išlo takej ľahkosti, ale samozrejme je za tom veľmi veľa práce, ale keď človeka niečo baví, tak to nebere ako prácu. Jednoducho ja už sa cítim, že už od 31 rokov, to znamená, že to je tých 10 rokov, 12 dozadu, takže za 12 rokov už ako keby nepracujem v zmysle tom, že nemám pocit, že musím stávať do práce alebo že sa mi nechce alebo niečo také. Proste 12 rokov tvorím, čo ma baví a veľmi ma to naplňa. Niekedy pracujem aj viac hodín a niekedy mám zase voľno, že nemám toho šéfa a cítim, že keď sa práca stane koníčkom alebo koníček prácou, tak naozaj tak sa necítim, že už pracujem, aj keď možno niekedy pracujem viac. Ale nie je to práca, je to skôr taká radosť všetko. Takže to, keď človek sa napojí na tú vlnu, keď vlastne tvoríme, čo nás baví celým srdcom, tak nám nevadí aj 10 hodín niečo robiť, alebo aj proste to je to tvorenie, to je to vlastne, keď sa duša vlastne realizuje cez tú tvorbu, preto sme sem všetci prišli, aby sme tvorili, aby sa cez nás manifestoval vesmír, lebo sme všetci takým nástrojom toho vesmíru, cez ktorý prúdia rôzne informácie cez každého z nás. Tyjo, tak už je úspěchy, jako zmínila, že hlavně jsi naživu a hodnoty zdraví a času. A teď vlastně i povídáš o tom, že si jako sice tam si úplně to brala jako takovou nějakou menší úspěch, nějaký jogový festivaly a tak, ale vlastně bych řekl, že to asi není úplná samozřejmost. A v poslední řadě vlastně říkáš, že jeden velký úspěch je to, že děláš to, co tě baví a naplňuje a můžeš se tím jako živit. A to mě vlastně přijde krásný, inspirativní, protože určitě na světě je více lidí, kteří mají nějaký svůj sen a chtějí pomáhat lidem tvořit nebo být lektoři jógy nebo něčeho podobného a vést lidi, protože cítí ten dar a chtějí dávat a naplňuje to, ale vlastně může tam být nějaká ta překážka, která vlastně může ty lidi limitovat, aby šli ty své dary, to, co je baví, naplňuje, co je jim prostě nejvíc přirozené. Tak jaké překážky vnímáš vlastně, že byly na té tvé cestě v rámci toho, když vezmeme to podnikání, vlastně tu manifestaci, tu fyzickou jako realizaci, tak jaké jsi tam vlastně měla? Samozřejmě vím, že jsi tam měla i jako ty jiné, ale co vlastně byly ty překážky a kdybys dokázala i nějak jako popsat, co ti pomohlo z nich, takže překážky a co ti z nich pomohlo. Dobře. No, překážky, to možná cítim, že to má skoro každý, kdo se jako kdyby rozhodne pustiť istotu alebo ilúziu istoty. Takže tá najväčšia prekážka je naša myseľ. Aj pre mňa bola najväčšou prekážkou asi strach a tá myseľ, alebo teda iluzórny strach, ktorý produkovala tá myseľ, ktorá si myslí, že sa to nedá, že proste sa neuživím, že to nedokážem a tak ďalej. Lenže tam, keď vlastne tá energia toho srdca, alebo ten zámer, alebo tá túžba toho srdca je silnejšia ako strach. A pokiaľ po niečom túžime srdcom a je to vlastne dobrý zámer a keď je to v službe pre ešte viacerých ľudí, lebo takto potom nejak sa deje samé, že ten strach zrazu potom ide bokom, alebo ten strach zrazu potom
sa premení na odvahu. Ale sa hovorí, že strach je maskovaná odvaha. Dobre maskovaná odvaha. takže vlastne najväčšia prekážka je vlastne strach a taká, u mňa to bola také podceňovanie, že to nedokážem. Ale aj tak som do toho išla, lebo sa mi nedalo inak. Takže strach a jít do té odvahy. Co možná bylo teda úplně na tom začátku vlastně, když se podíváš, když jsi jako začínala, tak bylo tam ten strach jako ta největší překážka, anebo dokážeš si vzpomenout, že si tam bylo ještě něco dalšího mimo? No. Jo, najväčšia prekážka bolo pre mňa pochopiť, že ja nemusím počúvať systém, že nemusím byť proste zamestnaná full time, robiť to, čo všetci ostatní, ako sa to akože má, ako nás to učili, že vlastne ako keby prijať to, že si môžem tvoriť svoj vlastný systém, že pochopiť, že sa to dá aj inak. A potom tam neboli žiadne prekážky, potom už to išlo samé. To už išlo všetko postupne samé. Začala som najskôr tým, že som milovala jogu, v podstate tak 5 rokov som najskôr študovala jogu, kade po svete, kde som žila. Začala som v Austrálii, keď som mala 28 rokov, to je, teraz mám 42, keď už sme v tých číslach, ale to je jenom číslo, takže plus minus 14 rokov dozadu som začala vlastne, objavila som jogu, pomohlo mi to vyliečiť bolesť ramenného kĺbu, mala som taký zápal tam 6-ročný a nešlo to vôbec tá bolesť preč. A po joge, vlastne po hot joge sa mi uvoľnila tá bolesť, prestali bolieť kríže, potom som pochopila, čo znamená, keď sa človek napojí na svoj dých a potom to už len išlo tie benefity a 5 rokov som najskôr len cvičila jogu v Amerike, v Austrálii, všade som cvičila hlavne iba hot jogu, to som tak akože prepadla. Moja vstupná brána bola hot yoga, to je joga v teple, v infrateple. A potom postupne, ako mi to všetko tak nejak poliečilo a vytunilo, začalo mi to tuniť život, aj moju ako vnútornú emócie, alebo takú ako keby aj tú myseľ v podstate samozrejme, že tak mi to vlastne vylepšovalo život a potom ja som cítila také, že wow, že toto by som chcela robiť. Tak si pamätám doteraz, že môjho učiteľa v Cambridge, tam 2 roky som vlastne s ním študovala anatómiu jogovú a terapeutickú jogu a hot jogu, tak som sa ho pýtala, on bol veľmi vzácny učiteľ a z Anglicka k nemu chodili skoro celé Anglicko, tak tiež učitelia sa učiť. A som sa ho pýtala, že Joseph, že ja cítim, že by som rada učila jogu po 2 rokoch, keď som akože to študovala u neho. A že či si myslí, že by som to mohla, s takou malou dušičkou som sa to spýtala vtedy. Ja si to pamätám ako teraz, ako tam sedíme oproti sebe pred hodinou a po hodine a vlastne v tom Cambridge, v tom štúdiu. On sa tak na mňa pozrel, že Denny, že jasné, že si myslí, že on sa domnieva, alebo že vie, že si je istý, že sa vraj o mne raz dočíta. Tak vtedy mne tak akože spadli oči von, vypadli, že čo, ja som proste, že vôbec som nemala žiadne také ambície, kebyže vôbec by mi nenapadlo, že to, čo teraz tvorím všetko, že to dokážem, to... Takže mal dobrý čuch a chápem to, lebo ja mám taký čuch teraz na lektorov jogy, takisto už som zaškolila asi 6-7 skvelých lektorov jogy a už viem vycítiť, kedy človek na to má, byť naozaj tým človekom, ktorý sprevádza ľudí k zdraviu tela, mysle aj duše, alebo je to inak. Že to už aj ja dokážem vycítiť. Takže to chápem už teraz aj jeho. No vidíš, a už som sa zamotala, neviem, čo som chcela ďalej. V pořádku. Mluvila jsi jako o tom začátku a že si vlastně ta překážka byla ten systém, ale vlastně pak si vlastně šla to vlastně jít do té jogy a vlastně potom se vzdělávala a tak. Ale mně to přijde krásný vlastně, že vlastně přicházíš k tomu, co je ti vlastně blízké, protože upřímně vnímám, že jako téma jogy a to, jak vlastně lektoři na to nahlíží, protože někdo si zajde 2x, 3x na jogu a pak to vlastně chce někde učit, ale cítím se jako obrovskou pokoru jako k tomu, že 2 roky to studuješ ještě od nějakého jako fakt lektora mistra a v zahraničí
A potom jako ještě se chodíš za ním zeptat, jo? Že hromada lidí by třeba ani nepřišlo za nějakým učitelem se zeptat, zda jako bych jako mohli. Takže mně přijde to vlastně krásný a odvážný, že jsi šla jako fakt tím srdcem prvně naproti tomu a že jsi možná jako ani nehledala takový to potvrzení v tom systému nebo v tom, jako, jak to budu dělat, jestli s tím uživím, jo? Nebo nějaký další věci. Takže vlastně tam slyším vlastně víc tady tuhletu část, která potom prahla, jo. Tak když tak mi to doplní, jestli to tak jako je, nebo co tam teda potom, jak to pokračovalo, jakože bylo potom ten vstup mimo to zaměstnání, mimo ten systém právě tou jogou. No, tak pokračovalo to tak, že som sa po plus minus 13 rokov vrátila na Slovensko a hľadala som si prácu a nejak som sa na chvíľočku zamestnala ako nejaká asistentka a v administratíve tam chvíľočku ma to bavilo, ale popri tom som stále cvičila jogu a začala som učiť jogu v parku najskôr, len tak. To boli tiež také moje prvé pokusy v Banskej Bystrici. A potom som nejak spolu otvorila také malé študíko, kde holka ešte, čo to chcela otvárať, tak ona chcela pole dance, to je také tancovanie na tyčiach. A ja som tam, že sa k nej pridala, som jej to pomohla tiež nejak vyzdobiť a tak otvoriť, tak som sa tam pridala s tou hot jogou, ako vlastne to, čo som 5 rokov študovala non-stop, tak vlastne to som začala učiť hot jogu. Aj to si pamätám, že prvý týždeň predtým, než som mala začať učiť prvú hodinu, tak som úplne z toho mala taký stres vnútorný dosť, že som sa bála, lebo neviem. A po prvej hodine, ako som začala cítiť, alebo ako som pocítila, že to ľudí baví, že im to robí dobre, tie ohlasy boli obrovské, začalo sa mi proste plniť hodina za hodinou a potom to už išlo samé. To proste, mňa vlastne posúvali, aj posúvajú stále ľudia. Keď vlastne počujem ich feedback a vlastne už tomu začínam po tých 14 rokov aj veriť, že to asi niečo na tom bude, no. Že to učím tak nejak inak a že to, čo im to dáva, že to nie je len nejaké fyzické cvičenie, ale je to aj také, neviem, ako to nazvať, aby som to nejak moc nenazývala ezotericky alebo čo, ale proste naozaj ľudia si menia životy po mojich pobytoch a potom ako začnú cvičiť jogu so mnou a je ich viac a viac. Takže je to tak, no. A to ja som veľmi rada, lebo to je úplne, pre mňa je obrovská radosť, keď vlastne som šťastná, mám ten pohár plný tej radosti alebo takej spokojnosti a vďačnosti a potom ja vlastne tým, že som generátor 2/4, to si aj ty inakšie, 2/4, to je vlastne hermit networker, čiže 50% sme introverti, že chceme byť sami, tvoríme, najlepšie sa nám tvorí, keď sme sami a 50% sme vlastne networkeri, to znamená, že milujeme zdieľať, čo tvoríme a milujeme vlastne prepájať ľudí a proste to isté ja milujem prepájať ľudí, preto robím pobyty a tie festivaly som robila kedysi a baví ma, keď sa ľuďom ako keby darí v tej, no keď proste pochopia, že sme všetci akože tu spolu. Že si pomáhame jeden druhému rásť. Že to ma na tom baví. Mňa vlastne baví, že sa vzájomne podporujeme na tej ceste. Já možná teda už to tak trochu usměrním, protože už tady otvíráš další témata a právě říkáš tady už nějaké věci, generátor, což někteří diváci vůbec nemusí rozumět a pro tebe to možná už je jako takový jasný. Tak možná pojď klidně ještě víc pozvat diváky pro to a vysvětlit jim, ukázat jim, jako čemu se věnuješ. Vlastně ty krom toho, že jsi lektorkou jogy, tak se vlastně věnuješ i práci s genovými klíči a human designu, tak mohla by se divákům trošku vysvětlit, co to vlastně je a vlastně, no, co to vlastně je a já to pak povedu asi někam dál, ale ty možná si to povedeš někam úplně sama. No, tak akože to prvotné, čo ma najviac baví, je určite tá práca s telom a s myslou a s dušou, alebo respektíve tá premena, ktorá sa dá uskutočniť cez tú jogu, takže najviac ma baví joga, to je proste láska. A
popri tom, pred 4 rokmi, alebo už je to 5 rokov dozadu, sa k tomu pridali teda aj genové kľúče. Keď som raz v Tajsku, tam mi dali proste, som sa dostala k svojmu rozboru, takému základnému, čo si každý môže pozrieť zadarmo na internete, keď si dá jinkis.com, to neviem, či to niekde napíšeš, keď to ľudia chcú. A vlastne tam sa dá pozrieť free profile, zadarmo free profil. A tam, keď som si to prečítala, tie 4 paragrafy kratučké, tak vlastne sa mi vtiskli slzy do očí, úplne to ako keby duša si prečíta, že wow, že to ako niekto môže vedieť, že toto som ja, že vlastne zrazu to máš napísané čierne na bielom, to, čo ty tvoríš niekoľko rokov. Už vtedy si pamätám, že 9 rokov som to robila, len som to robila tak nejak, same to išlo. A zrazu to tam mám napísané čierne na bielom, že vlastne toto je to moje poslanie, alebo to je moja životná práca a môj zámer duše. A zrazu tak ma to fascinovalo, tak som každému kamošky som sa pýtala, že či sa môžem pozrieť na ich kľúče, čo som ich poznala trošičku a všetko vždy sedelo. Tak som to začala študovať a tie rozbory boli väčšie a väčšie a teraz už to má asi 60 strán to, čo tvorím. A volá sa to, že mapa duše. Vlastne som si to tak nejak sama trošku vyvinula s tým, že human design viem iba, nie že iba, také základy. Ja nie som špecialista na human design, na to sú iní borci a borkyne. Ale vidím tam to obrovské prepojenie human design a genové kľúče. A takže human design mi pomáha dávať takú základňu, na ktorej potom staviam domček a ideme potom smerom k tým genovým kľúčom skôr, ktoré vlastne human design je skôr ti to zvedomí tvoje talenty, tvoj energetický profil, že či si teda aký si typ, ako funguješ vlastne na základe toho, či si generátor, projektor, ty si manifestujúci generátor, by the way. a tak ďalej, to je na dlho. Hej. Ja o human designe pravím, to sú iní špecialisti, aj keď tiež to študujem už plus minus asi 2 roky. Ale skôr tie genové kľúče. No a potom vlastne, keď už ten human design trošičku si povieme, že nejaké základy sa dozvie človek, tak potom sa milujem presunúť na tie genové kľúče, kde je mapa duše proste. Tam je všetko, tam je napísaný manuál pre človeka, pre dušu v tele, pretože my nie sme len telo, my sme aj vedomie a duša v tom tele, ktoré tam prebýva v tomto živote. A tam je vlastne manuál, ako je tam ukázaná cesta, oni to volajú, že zlatá cesta v genových kľúčoch, ukázaná cesta, ako dosiahnuť v živote to, čo sme sem prišli žiť, ako vlastne, čo sme sa sem prišli naučiť, čo je naša hlavná práca, úloha, aký je náš zámer duše, naša najvyššia esencia, vlastne na čo máme tie dary. Sú tam potom, že čo nás vyživuje, čo nám naopak nerobí dobre. To je tá základná sekvencia aktivačná, ktorej najskôr sa treba venovať celkom dlho, až potom sa dá ísť ďalej. A tam sa dá potom ešte ísť ďalej do veľa oblastí, že ako nadobudnúť tú prosperitu a hojnosť vo všetkých oblastiach. Vzťahy, práca, rodina a tak ďalej. To je všetko tam napísané. A na každého to sedí. Ja som už vytvorila vyše 200 rozborov za tých posledných pár rokov a proste každému to sedí a ja žasnem a baví ma to vidieť, ako to sledí, ako to človeku pomáha si uvedomiť alebo iba sa rozpamätať, lebo to všetko tam my dávno vieme, ale my zrazu to od niekoho počujeme, kto to vie povedať, alebo si to prečítame o sebe a potom už je na nás, že či ostaneme v tých nízkych frekvenciách, sa tam stále bahniť v tých našich tieňoch, ktoré máme so sebou celý život, nedá sa ich zbaviť, každý máme nejaké tiene. Akože tieňovú frekvenciu, máme rôzne úrovne vedomia, nízka frekvencia, vyššia a tak ďalej. No a tam vlastne máme zobrazené naše tiene, ale to je na tom krásne, že keď pochopíme naše tiene, keď ich uzrieme, pochopíme, príjmeme, že teda OK, tak toto je v mojom batôžku, tento život, nedá sa toho zbaviť, ale každý tieň, za každým tieňom sa odkrývajú alebo skrývajú naše dary. Čiže ako náhle príjmeme ten tieň a proste si dovolíme z tých nízkych frekvencií postúpiť vyššie a začať veriť svojim darom, ktoré tam máme krásne napísané, tak jednoducho sa nám prepisuje DNA.
proste a my začneme vlastne si svoj vnútorný svet, každý asi vie, to budem takéto múdra nejaké nechcem dávať, ale každý vieme, že náš vonkajší svet závisí od toho, aký máme vnútorný svet. Akú máme myseľ, aké máme myšlienky, tak taký máme život. Takže všetko, čo žijeme, kde sa pozrieme okolo seba, akých máme priateľov, ako máme prácu a ako vnímame vonkajší svet, to je len zrkadlo toho, ako to máme sami so sebou vo vnútri. Že či sme teda nízko nejak frekvenčne a stále sme v nejakej obeti. A tiež som tam bola, takže viem, čo to znamená. Alebo sa rozhodneme, tam stačí spraviť iba rozhodnutie a aj niečo pre to robiť, neprichádza to zadarmo. Je to proste práca, je to sebarozvoj, vnútorná práca, ktorá podľa mňa, preto sme sem všetci prišli, aby sme na sebe pracovali, nechcem povedať, ale aby sme sa rozvíjali do najlepšej verzie samých seba. Preto všetky duše na Zemi sem prichádzajú, aby sa niečo naučili a aby sa vlastne pomohlo k zostupu toho vedomia na kolektívnej úrovni Zeme a tak ďalej. Tak si myslím, alebo cítim, vidím, že to tak nie je, že si tu všetci pomáhame proste rásť. Díky. Vlastně, kdybys dokázala nějak ještě jenom doplnit divákům, protože teďka jsi to krásně jako popsala ještě z nějaké své praxe a z pohledu, ale někdo, kdo třeba v životě neviděl human design nebo genové klíče, možná se k němu dostala nějaká typologie osobnosti jenom, tak jak bys to lidem popsala? Co to vlastně je? Na jakých základech to vlastně třeba stojí? A jak je možný, že to tak jako sedí třeba? No, to by ma tiež zaujímalo. Ja už akože nad tým ani nepochybujem, ja iba nad tým žasnem. Ako všetko sa dá pozrieť, keď si pozriete humandesign.com alebo genovekľúče.com alebo CZ, a na čom to je založené, to je vlastne, keď sa robí tá mapa, či už Human Design alebo Gene Keys, tak vlastne je potrebný dátum, čas a miesto narodenia. Absolútne nezáleží, ako sa voláš, či si Denis alebo Ferko. Proste tam ide o ten dátum a čas a miesto narodenia, pretože v daný moment, keď tvoja duša prišla na Zem do tela, tak vlastne bola Zem a Slnko v nejakom rozpoložení, alebo ako to nazvať. A podľa toho ti to určilo niečo v tebe, v tých DNA, nejaké, ja to neviem tak odborne, nie som tak, prejdem do tej odbornosti v zmysle tých slov, ale vlastne sú tam potom nejaké kodóny ešte v tom DNA, to tam je všetko nejaká taká štruktúra a vlastne my máme na niečo v sebe, v tej štruktúre predispozície. Máme otvorené ako keby brány. Čiže máme určité genové kľúče alebo brány, každý to inak, alebo systémy to inak rôzne volajú, tak vlastne každý máme na niečo viac ako keby to otvorené, to prúdenie alebo to prepojenie tých čakier, lebo my sme teda akože aj energia v tele, hej, že vlastne zhluk energie v tele. A čo je čakra? Čakra je koleso energie, proste čím je väčšie, tak máme tých hlavných 7 čakier, ale ono ich je oveľa viac. Len v každý systém to inak popisuje, takže tam nejdem úplne do hĺbky, to by sme tu boli na dlho. Takže len to som chcela povedať, že vlastne potom, ako tie čakry nám tam fungujú, aj ako sa o ne trošku staráme v zmysle, lebo však aj tá napríklad yoga pomáha stimulovať určité čakry a potom sa ti vlastne zároveň môžeš sa dostávať k tým svojim darom ešte, lebo sa ti to tam začne prepájať všetko. Takže je to na základe astrológie, genetológie, teraz som povedala čudné slovo, to nebude ono, ale je tam veľa rôznych epigenetiky, skvelé. Veľa exaktných vied, na základe čoho to je. Aj numerológie z časti, ale je to iné než numerológia alebo astrológia. Nie je to, že proste som kozorožec a teraz proste je to veľmi, veľmi špecifické proste. Tá mapa duše je, alebo teda, no, takže tak. Funguje to. Kto neverí, nech si prečíta niečo o sebe, dá sa to, v skratke sa to dá pozrieť zadarmo a potom sa dajú robiť rozbory, kto potrebuje, chce ísť hlbšie, alebo kto nevie sa v živote pohnúť, a či už v práci, vzťahoch, alebo že hľadá to svoje poslanie, alebo proste netuší, čo ďalej, tak to je absolútne geniálny nástroj, ako sa dá pomôcť naviesť. OK.
Vlastně my jsme si už o tom psali, tak já jsem si pro tebe připravil moji vlastní mapu genových klíčů. Podle mě se možná už na to i dívala. Tak možná bych divákům ukázal, jakým způsobem to třeba může probíhat. Já sám jsem nikdy vlastně to nestudoval, takže pro mě to bude úplně nové. Takže když ti vlastně, no, jestli to je pro tebe OK, tak ti ukážu mapu a schválně, co mi na to řekneš. No, schválne. Ja som sa na to až tak moc nedívala, pretože som si dala šlofika. Ja som bola ja brzo stávam, ja sa priznávam, tak ve 4 v 5 stávam, pretože milujú tu čarné a potom niekdy si dám šlofika po obede. Takže som neměla až takový čas. Ty, ale ja to vidím hodně maličky na mobilu, takže ja si to zapnu na mojím počítači tady. Jo, pojď to tam. A zkus to klidně jako jak odprezentovat, co to vlastně je, odkud to možná pochází, ale nebo prostě začni, prostě je to tvoje, teďka ukáž, jakým způsobem prostě pracuješ. No rovnou řekni, že jsi zvědavej na své genové klíče. No, tak ty jsi mě už jako provalila předtím, ale tak jsem zvědav, jsem zvědav, tak pojď se sem s tím. Dobře, chápu. No, jelikož máme krátučký čas, tak to ti řeknu úplně, poviem ti iba základ. To sa proste, ja by som o tom dokázala aj týždeň rozprávať. Tak akože úplný hrubý základ, hej, že takto, keď ty toto sa na to pozrieš, takže ty kokso, čo s tým, no. Tak to sa dá krásne všetko čítať tam. No, začíname, toto sa volá tie všetky guličky a tie čiary, vlastne to je taká určitá aj postupnosť. Začíname od vrcholu ľadovca, od špičky ľadovca, keď si predstavíme, to je vlastne životná práca, to je life's work, to hore, čo máš číslo 20, bodka 2. Tak od tej guličky sa začína a potom sa ide smerom doprava, dole k evolution, to je vlastne tvoj vývoj duše, čo si sa sem prišiel naučiť. Potom z evolution ide cesta k radiance, to je vyžarovanie tvoje, čo je pre teba zdravé, čo ťa vyživuje a naopak, čo ti škodí. A z radiance ideme dole do purpose a purpose je vlastne tvoj zmysel, najvyšší zmysel, čo tvoja duša sem prišla žiť, aká je tvoja esencia, alebo vlastne čo je zmyslom života každého z nás. Žiť svoju najvyššiu esenciu. Žiť svoje najvyššie siddhi, najvyššie dary. Čiže toto sa volá tzv. Aktivačná sekvencia, tie zelené guličky. Potom sa ide na červené, to je Venušina sekvencia, to je úrovne, to je skôr už... Aktivačná sekvencia je úrovňa fyzická, tak to znamená, že skôr akože v tej hmote, ako keby, že to je veľmi dôležité začať a pochopiť a študovať najskôr a integrovať do života to poznanie, ktoré sa dozvieš cez tú aktivačnú sekvenciu. A to väčšinou vždy robím akože s ľuďmi a tam sa dá okolo toho rozprávať a napísať veľmi veľa a nemá zmysel sa posúvať na Venušinu sekvenciu, na tie červené guličky, pokiaľ nemáme integrované v živote do života to, čo sme sa dozvedeli v tej zelenej sekvencii. Keď stále sme v tých tieňoch a vlastne tak potom nepochopíme Venušinu sekvenciu. Nemá zmysel preskakovať tie guličky a jednotlivé kroky, lebo to je ako keď sa učíme lyžovať, tak nemôžeme hneď ísť na skokanský mostík, lebo by nás to roztrieskal, musíme najskôr začať pluch a tak ďalej. To je to isté vlastne aj s touto zlatou cestou. Ja to vlastne študujem s Richardom Rudom, online s ním sa dá študovať a on nás tam presne toto nám to dosť často pripomína, že nemá zmysel preskakovať. Aj keď naša myseľ túži už vedieť všetky guličky a všetko by chcela už najviac už by chcela vedieť tú perlovú sekvenciu, to sú modré guličky, čo znamená tvoja hojnosť, prosperita, tvoja prosperita vlastne vo všetkých úrovniach, že aká je, ako naplňať svoju prosperitu, to sú modré guličky, perlová sekvencia, to je vlastne úroveň mentálna. Ale tam sa dostane človek až keď integruje tie zelené, tú aktivačnú. Takže ideme sa pozrieť na tú tvoju aktivačnú. Keď si pozrieš prvú guličku, alebo genový kľúč, každá gulička je nejaký genový kľúč, life's work, to máš životnú prácu, máš číslo 20. Máme 64 genových kľúčov. Každý genový kľúč je možno na 5 strán rozpísaný, čo tam všetko je o ňom, ale každý genový kľúč ti ukazuje v určitej oblasti, toto máme napríklad oblasť životnej práce, life's work, to je oblasť práce, oblasť tvojej životnej úlohy. To je, čo si sem vlastne prišiel do tej hmoty tvoriť. Takže
potom to, čo som hovorila, rôzne oblasti života. No a vlastne číslo 20. Tak čo to znamená? Máme 64 genových kľúčov, ty tam máš číslo 20 genový kľúč. Každý genový kľúč vlastne nám zvedomuje a ukazuje nám 3 úrovne frekvencie nášho bytia, ktoré môžeme žiť. Naša úroveň frekvenčná, napríklad tieňová, nízka úroveň frekvencií, to sú naše tiene, vyššia úroveň frekvencie, naše dary a najvyššia frekvenčná úroveň sú siddhi. Siddhi je vlastne najvyšší potenciál duše. Proste to je božské proste to ten najvyšší potenciál duše, čo je možné pre toho človeka tu na Zemi dosiahnuť, ako keby tu nejakú siddhi. Vlastne všetci by sme mali byť na ceste k siddhi, aby sme naplňali svoj... Čím sme bližšie, čím viac žijeme naše dary, čím viac vlastne sme v tých vyšších frekvenciách a žijeme, dovolujeme si žiť tie naše dary, tak postupne je možné smerovať až k tým siddhi a tam už je potom, to má každý. Napríklad ty máš svoje... chceš vedieť, ono ti to povie pravdu, takže akože nie len dobré, ale aj zlé. Tak ti to môžem teraz tu hovoriť všetko. No, tak klidně můžeš to tady ze své perspektivy pojmenovat, říct, určitě no, můžeš. Tak ešte teď pořád budú vysvetľovať tú jednu guličku, lebo každá gulička už potom má to isté, ako vidíte, tam sú také 3 slová, takže v životnej práci máš číslo 20 a genový kľúč 20 má teda tie 3 úrovne frekvenčné, nízka frekvencia, tvoj tieň je superficiality, to znamená také, že superficial, to je niečo, keď je neprirodzené, umelé, superficial. Jaké povrchní? No, povrchné. Superficial, to je tvoja tieňová úroveň. To keby si žil nízko vibračne v tieni, tak proste si taký povrchný a taký neautentický. Superficial. A potom máš vlastne dar, vďaka tomuto tieňu, keď ho príjmeš, alebo proste si to, keď sa ti darí v živote, proste už ideš frekvenčne vyššie aj v tej úrovni vedomia svojho, lebo na sebe pracuješ, tak môžeš vlastne žiť svoj dar a ty tam máš v životnej práci, tvoj dar je self-assurance, seba istota, alebo že si self-assured. Ty vieš anglicky tiež asi. Jo, jakože vlastně jsou některé ty slovíčka takové fakt specifické, ale dává to smysl. Ano. Ja to potom prekladám do češtiny alebo do slovenčiny, tak ale teraz to mám v angličtine aj tu. A vlastne, takže self-assured, to znamená, že si ako taký sebaistý, alebo neba, že sebaistý, ale self-assurance. No proste taký skôr až opak tej superficiality, ale cítiš to tam, jo? Jako mohlo by být, jako vlastně moje téma jako dříve bylo, že jsem dělal hodně pro jakoby povrchní značky, dělal jsem design, grafiku a pomáhal jsem vlastně lidem jenom v tom povrchním biznesu, ale bylo potřeba vlastně do toho jít klidně jako vlastně do nějaký sebejistoty, možná jako do nějaké té pravosti, jo? Že tam možná bylo ten opak, jako jít vlastně do nějaké té do těch darů, nebo podporovat ty lidi v těch směrech, kde to není jenom o tom povrchu, kde to není jenom o té hmotě, ale vlastně je to o nějaké té vnitřní seberealizaci, nějaké své, jak to říct, že mě zajímaly ty záměry těch podnikatelů, jo? A vlastně tady se to vlastně začalo jako proměňovat a tak, A ta povrchnost, ale asi mi to není zase tak úplně jasný, ale uvidíme, co dál. Plně pokračuj dál. To tam káže. Takže vlastne, a potom vlastne siddhi, ja chci jenom vysvetliť zatím tie 3 slova, čo tam sú. Lebo spodné slovo superficiality znamená tvoj tieň, self-assurance to je tvoj dar a presence je tvoj siddhi. To znamená, že keby dlhodobejšie vlastne pracuješ na sebe a ideš ešte do vyšších frekvencií, tak máš schopnosť vo svojej životnej práci dosiahnuť presence, to je vlastne ako keby taká prítomnosť, alebo proste prítomnosť. Chápem, že to úplne ešte zatiaľ nedáva zmysel, lebo to sú všetko archetypy slov, za každým tým tieňom, za každým tým slovom, tieň, dar a siddhi, je 2 strany textu.
ktorý proste ja dávam dokopy a potom vlastne to spolu si prechádzame. A len ti chcem povedať, že napríklad, keď iba ti tak zvedomím, väčšinou to robím tak na začiatku, že človeku poviem, že tvoje tiene, keď sa tak celé na to pozriem, tak tieňové aspekty máš teda tú superficiality, tú povrchnosť, turbulencia, pocit obete, sila, psychóza, taká priemernosť, nespokojnosť, neúprimnosť, očakávania, dishonor opäť a opäť victimization, opäť také, že vlastne v tej obeti. To sú všetko tvoje tiene, ktoré už momentálne určite nežiješ, pretože inak by si nerobil, čo robíš, ale je dobre o nich vedieť a niekedy vlastne nám klesne tá frekvencia, alebo vieme do nich spadnúť, do tých tieňov, lebo sú v našom batôžku. My sa ich nevieme zbaviť, tých tieňov. Nedá sa proste zbaviť. Proste tma bez svetla neexistuje a vďaka tej tme máme to svetlo. Čiže vďaka týmto všetkým tieňom máš zase máš dary. A tvoje dary teda sú tá self-assurance, potom ľudskosť, napríklad sloboda, sila, zase v inom prevedení, akože sila nie je taká, ale taká sila proste, že máš v tom evolution, jo, v tom vývoji ako keby sila tým, že to ideš tvoríš, proste si tiež niečo tvoríš, máš tú silu v sebe, proste niečo zmeniť, niečo vytvoriť. No, to, čo som povedal, že si sem prišiel ako keby udávať novú formu niečomu, čo nemá formu. Takže ďalej si tu vlastne inšpiráciu, máš dar inšpirácie, štýlu, máš svoj vlastný štýl, máš dar vitality, intimacy. Potom detachment, to znamená, že nelipnutia, slobody, graciousness, takého akože takej wow, grace, jo? Čo je grace? Milosti, až také graciousness, proste takej, ako to povedať. Ja si to ja nemám to preložené teraz, takže ale keď robím niekomu rozbor, tak ja si tie slovička dávam potom do slovenčiny alebo do a ľudskosti a self-assurance. To znamená, že keď by som sa pozrela už iba teraz, ako nechcem preskakovať, ale vidím tá tvoja prosperita, že kde vlastne je, ako ju môžeš nadobudnúť. A to je vďaka tvojim darom toho graciousness, slobody, humanity a self-assurance. To znamená, že ty si sem prišiel robiť niečo, tvoriť si službe pre ľudstvo, alebo keď budeš vlastne tvoriť niečo pre ľudí, v tej svojej graciousness, jo, v tej svojej musí tam byť samozrejme aj sloboda, že to znamená, že žiadne, že som v roli obete, ty potrebuješ byť v roli tvorcu, pretože si generujúci manifestor zase, to som si pozrela trošku human design, lebo generujúci manifestori majú niečo aj z generátora, aj z manifestora, to sú proste žiariče, ktoré potrebujú stále niečo tvoriť. Ty proste potrebuješ ísť večer do postele totálne unavený a úplne vybitý, že si proste naplno vyžmykal celý deň a keď ho nevyžmykáš, tak ešte večer ťukáš a žmykáš a až potom láhneš a spíš. A zároveň si 2/4, to vlastne z Human Designu profil 2/4 a tu nám to krásne ukazuje vlastne tie kľúčové línie, to je to druhé číslo za tým Life's Work, Evolution, Radiance and Purpose, 2 až 2, 4, 4. A 2/4, to si, tým sa volá tzv. Profil Hermit Networker. A keďže som to aj ja, tak to veľmi dobre poznám. A vlastne 2, to sú ľudia, ktorí majú na niečo dar, ale majú ho tak prirodzený, ty vlastne máš prirodzený dar, ktorý sám ako keby ani nevidíš, ale ostatní ľudia ti ho pripomínajú a zvedomujú. Oni ti hovoria, wow, toto fakt si dobrý, toto je dobré. A vlastne tebe to príde úplne prirodzené. Jak som ja hovorila, že som spravila festivály, štúdio a neviem čo, mne to všetko proste príde úplne prirodzené, jo? Prepájať ľudí a tvoriť to pobyty po celom svete. Proste mne to príde také, že ja neviem, že nič špeciálne nerobím. Ale to je ten dar. Aj cez tú jogu, alebo ty to máš cez niečo. Že máš nejaký prirodzený dar v sebe, všetky dvojky ľudia, čo sú. Tam je niekoľko typov archetypov, že 6 typov archetypov. Jednotka, tvorca, 2 je tanečník, ty si tanečník, archetyp tanečníka. Potom je menič, upevňovateľ, služebník a učiteľ. 6 druhov archetypov, to je tých kľúčových línií, cez ktoré si naplňame tú životnú prácu. Akým archetypom, akým spôsobom. Ty to robíš 2, archetyp tanečníka, to znamená, že ty potrebuješ vlastne tú svoju životnú úlohu tvoriť tak, že
ako keby to som ti trošku aj spomenula, lebo vtedy sme sa tak jemne o tom rozprávali, že ako keby ako tanečník, že tancuješ do tej svojej hudby, ktorá ťa baví, potrebuješ žiť svoje vášne. Musíš robiť niečo, prečo máš vášeň, prečo si zanietený. Nemôžeš robiť niečo, kde je to také ploché. Proste ako tú vášeň ty potrebuješ na to, aby si sa vyvíjal, aby si tvoril. To sú všetky dvojky a potrebuješ sa tešiť z tej hudby, na ktorú tancuješ a ty vlastne len potrebuješ prúdiť a tancovať tým životom a všetko sa ti v odzovkách deje samé, hej. Samozrejme je za tým mega veľa práce. Ty vlastne, ale to každý potrebujeme pracovať na tom seba rozvoji, lebo čím viac sa seba rozvíjame, čím viac stúpa naše aj vedomie vyššie, čím viac sme na ceste z hlavy do srdca a čím viac sme v tom srdci a čím viac žijeme zámer svojho srdca, tak tým viac je to podporované vesmírom a všetko to prúdi a stretávame správnych ľudí a všetko sa nám deje v úvodzovkách samé. Ale to je len preto, pretože sme v prúde toho, čo sme sem prišli žiť. To jednoducho tak je. A to nie sú nejaké vymysly teraz, lebo proste to tak je. To sú vesmírne zákony, ktoré nepustia. Mňa bavia ešte študovať aj vesmírne zákony. To ma tiež baví, lebo vidím, ako fungujú. Takže ja to vlastne ešte zahrňam aj do toho profilu, čo vám robím. To mám po duše, tak ja tam ešte mám aj vesmírne zákony trošičku, aby to človeku ako zvedomilo, že ako to teda... Lebo to je veľmi super poznať vesmírne zákony. Aspoň zo pár základných. Aspoň tých základných zo 10 je dobre vedieť, lebo proste to, keď človek vie, aké sú vesmírne zákony, tak a vieš sa podľa nich orientovať v živote, tak potom tak prúdiš proste, potom nenarážaš až tak na odpor a keď narazíš na odpor, tak vieš, že odpor, tá ďalej cesta nevedie, má prísť niečo iné, takže zmeškám vlak a poviem si, nepoviem si Ježišmaria, že Pane Bože, ale proste nájdem inú túto a idem ako voda. Hej? Veľmi dobré je byť ako voda v živote. Proste prúdiť a nenaražať na ten odpor a všetko robiť s takou najmenšou námahou proste. Ako sa hovorí, zase sa hovorí, to je, že Wu-Wei, to je effort without effort. Effortlessly effort. No, to už by som sa zase trošku do taoizmu jemne. Takže čo tým sa teda tanečný. Vidím, že to je velice komplexní a v rámci jak to dívat, ale zároveň slyším v tom jako i nějakou takovou tu individualitu, že fakt jako každý si to poskladá jako i v rámci toho svého příběhu, je tam nějaká, že vlastně to, co jako vyprávíš, tak mě to vlastně hezky dává nějaký takový to uvědomění, aha, tady tohleto je spojené s tím a s tamtím a proto se děje to a to, proto mám sklony k tomu a tomu a proto mě vlastně baví dělat to, co třeba dělám. A ja jen ti chci říct, že teďkom, jak to říkám za těch 10 minut, to se nedá jít do hloubky, prostě to je úplný základ, to je jenom takový obal a potom, a ještě ti chci říct ta štverka, co si, takže jsi vlastně dvojka, to je ten hermit, co je introvert a na to, aby si tvořil, tak potřebuješ být ve své aure, vo svojej aure a potrebuješ vlastne ako keby byť sám na to tvorenie, ale potom si štvorka a to je networker, aj networker a to znamená, že sa posúvaš ďalej cez vzťahy, že vzťahy ťa posúvajú a že miluješ to, čo tvoríš, tak miluješ zdieľať a miluješ prepájať ľudí. Proste to je to, čo ako keby robíš podvedome a tak, no. Dobre, už dosť. Jo, ať si to chápu správně, tak ty dvojky, tak to jsou toho life work, evolution, tak to jsou ty dvojky a potom a ty čtyřky jako Grace a Purpose, tak tam jsou ty čtyřky, nebo kde vlastně vidíš tou čtyřku? No áno, no Evolution máš tiež dvojku, ale to už je iný, to není, že archetyp zase, že tam je tanečník. V Evolution dvojka znamená vášeň a vzťahy. V Evolution je tvoj vývoj duše. To je, že cez čo sa posúvaš. Ty sa posúvaš cez vášeň, potrebuješ mať vášeň v živote a cez vzťahy. Veľmi dôležité sú pre teba vzťahy. To nemá každý tam má niečo iné. Akože... To je to, co jsem vlastně chtěl říct, jako, že vlastně tady ten popis, co jako vyprávíš, tak vlastně znám hrozně moc lidí, kteří to mají úplně jako jinak a vnímám, že by jim moje židle nebo můj životní styl, filozofie vlastně vůbec nesedla.
Takže mi to přijde vlastně krásný, že tady No, se vlastně o tom bavíme, o těch darech, o těch nástrojích a možnostech, jak se posouvat, no, když vlastně lidi si dovolují fakt vnímat sami sebe, co doopravdy jako s nimi rezonuje a co ne, protože vnímám, že ta stupenka, aby člověk mohl chtít číst nějakou takovou mapu nebo se jako posouvat, tak je jako být otevřený k nějaký změně, být otevřený vlastně vidět tu pravdu, být otevřený tomu si přiznat, že to může být třeba trošku jinak, než jsem jako úplně na začátku si jako myslel. A vlastně, ty si něco to říct, vidím tak tak, že když dělám rozbory lidem, kteří už jsou na cestě seberozvoje, nebo mají jako kdyby frekvenčně vyšší úroveň vědomí nebo tak tam to jde velice rychle. Tam prostě to úplně jenom říkám a oni aha a úplně jenom takhle se jim to všechno načítava, prepisuje a to je vlastne takto veľmi rýchlo. Keď mám pár ľudí, ale väčšinou taký ma neoslovujú, čo vlastne nechcú ísť tou cestou, alebo nie, že nechcú, ale možno tomu neveria, alebo ja neviem, sú skeptickí, tak proste taký človek ti nepovie, že sprav mi mapu duše. Jo, mapu duše ti povie človek, ktorý naozaj túží konečne v živote proste naskočiť na tú správnu vlnu a žiť svoj plný potenciál. Žiť svoje práve ja. Byť v súlade. Proste žiť to poslanie, ako keby, alebo žiť tú svoju najvyššiu esenciu. No a ešte ti chcem povedať, keď tak pozerám, tak takisto je veľmi pre teba dôležitý kmeň, veľmi potrebuješ ľudí, aby ako keby byť v tom svojom kmene, lebo to máme podobné, tak ja toto poznám. A je to tak, že vlastne tebe dáva kmeň výživu, ako kmeň v zmysle komunita nejaká, ktorá ťa vidí. Potrebuješ byť videný a vtedy ti to dáva tú výživu a ty potom rastieš a kvitneš pre všetkých. Hej? Tak ako pre seba, tak aj pre všetkých. No a čo sa týka tvojich siddhi, tak najvyšší potenciál, čo ty môžeš dosiahnuť v tomto živote, tak máš siddhi tej prítomnosti, compassion, to je ja neviem prekladať takto rýchlo. Compassion, vieš čo myslím? Keď si compassion, tak máš súcit ako keby. Súcit, freedom, majesty, proste majestátnosť, exquisitnosť, potom bliss, proste blaženosť, priehľadnosť, to znamená, že transparency, že proste je to čisté, autentické, oslava. Ty si sem proste prišiel oslavovať život aj cez tú svoju prácu. Keď sa ti bude dariť, tak ty dosiahneš vlastne také sprítomnenie v milosti, v compassion, v súcite, v ľudskosti, v slobode, v oslave a v tej transparentnosti a v blaženosti. To sú tvoje hlavné také témy toho siddhi. A mohla by som pokračovať ďalej, je toho veľmi veľa. Takže keď budeš chcieť rozhovor, tak sa mi ozví. Ja ti ho vypracujem a potom môžeme 2-3 hodiny sa o tom rozprávať a ti to veľa dá. Jistá. Jakože opravdu to se mnou dost jako rezonuje, ty slova, jenom tady to prostě, neříkám, že je to jako něco mýho, jako úplně nutně, ale když to prostě se jako poslouchám, tak prostě fakt hodně mé filozofie životní je založena na tom soucitu. Protože ten soucit je obrovská jako za mě brána jako k nějaké lásce a právě k těm lidem, vztahům a tam vnímám jakože obrovský potenciál jako žít sám sebe, ale právě mi to přijde jako komické, protože vlastně to mluvím ze své perspektivy, z nějakého mého příběhu a zároveň jako tady z té mapy, která vlastně je to přirozená a každý to vlastně může mít jako jiný. Takže tady vlastně si říkám, každý má nějakou životní filozofii, která vlastně může fungovat hlavně jemu a ne někomu jinému. A právě proto třeba miluju vlastně koučování a coaching jako takovej, ve kterém vlastně vůbec nemusíme tam dávat sami sebe, ale vlastně jenom otázkama hledáme ten příběh toho člověka a vůbec tam nemusíme dávat ten svůj, protože ten člověk si tam vlastně nachází sám sebe skrze že mu dáváme prostor práci jako s ním. Takže tak, já bych možná už teda teďka přešel vlastně jako moc dále a v rámci už nějakého závěru. Tak pojď možná klidně ještě jako pozdílet, co je teďka jako nějakou tvojí teďka momentální největší vášní, co tě teďka jako nejvíc nabíjí, na co se těšíš, co je prostě teďka to tvoje,
čím nejvíc žiješ a No, uměle budeme se schylovat tak k závěru. momentálne je to tá príroda, ktorá proste sa zobudza. Teraz tuto sa pozerám na stromy a zapadá slnečko. Takže žijem tou energiou tej prebudzajúcej sa jary a úplne z toho užívam a žijem momentálne najviac teraz zase ma nakopla takú múzu, lebo som mala náročnú zimu, musím sa priznať, že som mala nejaké zdravotné, fyzické aj psychické zdravie, mi haprovalo, ale našťastie sa mi to podarilo poriešiť. A takže som mala takú stagnujúcu zimu, ktorá v podstate tiež k niečomu viedla a veľa ma naučila. V podstate, keď sme aj v tom smutku a stagnujeme v živote, tak tam najviac dochádza k tej transformácii a najviac vlastne tá duša sa vtedy teší, pretože konečne sa aj začneme venovať a ideme do hĺbky a ideme vlastne dovnútra a väčšinou sa odpojíme od celého sveta a snažíme sa nájsť tú cestu von, takže von na svetlo, preto sa hovorí, že z tmy na svetlo, pretože tá tma vlastne nás tlačí do toho, aby sme boli viac v tom svetle. Čím zažijeme väčšiu temnotu v živote, čím viac tmy nám je dovolené spoznať, tým viac svetla dokážeme vnímať a chápať. Inými slovami, každý rise of consciousness alebo každé navýšenie vedomia niekedy ako keby no nejdem tam zachádzať, lebo to by som ešte rozprávala dlhšie okolo toho, tak aby som sa nezaplietla. Čo ma teda naplňa momentálne? No momentálne ma opäť naplňa aj tvorba jogových pobytov na krásnych miestach, na našej krásnej zemi. Momentálne asi ešte 6-7 pobytov bude na Slovensku a potom už v zahraničí Korfu, Chorvátsko a Srí Lanka. Takže ja milujem vlastne tvoriť pobyty, pretože vidím, akú transformáciu to tým ľuďom dáva, keď ako víkendovky sú tiež fajn, aj tam sa niečo vždy udeje. Ja teraz som mala pobyt tento víkend a bolo to wow. Mne to vždycky, ja žasnem, ja proste len s to pokorou príjmam a ďakujem, že som tým nástrojom a všetci sme nejakým nástrojom a že vzájomne si toto môžeme odovzdávať a ako fakt tých 14 rokov to, čo študujem, tak cítim, že teraz zbieram to ovocia a dávam ho ochutnávať všetkým, ktorí to cítia, ktorí cítia jogu srdcom alebo ktorí cítia to, čo ja zdieľam, takže a vidím, že tí ľudia potom to ovocie im to chutí a zlepšujem to život, takže to ma veľmi vlastne robí šťastnou, to ma naplňa, to mne vyživuje dušu vlastne určitým. Takže no a najviac ale milujem robiť pobyty tie dlhšie a tie robím pri mori väčšinou, niekde na krásnych miestach a tam už sa deje akože úplne premena a za tie 2 týždne, čo sa dá spraviť, tak ja vlastne keď som študovala jogu, tak ja som išla do ašrámu aj na 3 mesiace a tak si zober, že 3 mesiace cvičí 6 dní v týždni jogu, 6 hodín 7 denne, 3 sessions sme mali každý deň, 6 dní v týždni, 3 mesiace v kuse, do toho masáže každý deň a vlastne tá práca s telom od rána do večera, zdravé jedlo a veľmi veľa človek tam príde k tomu poznaniu, ktoré potom vlastne nejakým spôsobom sa snažím odovzdať tej západnej mysli, aby to pochopila, aby nemusela mesiace teda byť niekde v ašrame zavretá, aj keď je to super a všetkým by som odporúčila aspoň na mesiaci dovoliť ísť niekde na miesto, kde je ticho, pokoja, kde sa zdieľa yoga a kde sa vlastne dá poliečiť telo, myseľ, duša cez túto vedu. Prijala každému v živote, alebo aspoň na mesiac sám, proste byť sám na mesiac niekde v prírode, kráčať prírodou mesiac sám. No. No, a když teda vlastně, už jsem se chtěl vlastně doptat, jak to vlastně může probíhat, ale tak pojď klidně, protože je vlastně překvapilo, že tam jsou masáže ještě k tomu, tak možná klidně pojď ještě, co vlastně si lidi odnáší, s čím odjíždí, jo? Jaký to má vlastně potom na ně vliv, jako proč by vlastně měli přijet, protože taky jsou někteří lidi, co vlastně neví, co je to retreat, tak proč bych měl jet někam na takovou dovču, jo? Nebo co mi to vlastně přinese? No, tak jak bych to řekla, prostě keď zmeníme prostredie, když jsme pořád v tom stejným prostredí, tak se jako těžko něco zmení. Keď chceme v živote nejakú zmenu alebo chceme prísť k nejakému poznaniu alebo pochopeniu,
tak je veľmi dobré zmeniť prostredie, pretože už len to prostredie, energia prostredia, ja väčšinou robím retreaty na krásnych miestach. Buď sú to retreatové centrá, alebo sú to proste miesta, kde je pokoj, ticho a kde sa dá ísť dovnútra. Lebo na to, aby sme dokázali sa napojiť na ten zdroj, na tú múdrosť srdca, alebo duše, alebo hej, aby sme neboli v tom egu a v hlave, lebo väčšinou sme v hlave a v egu a máme tie strachy, obavy a predsudky, že Ježišmaria, nejaká dovolenka, retreat, čo to je, nejaké ezoterické, ja neviem, karty, hala, bala. Dobre, to už teraz moc rozprávam, ale akože máme rôzne predsudky a ani sa nečudujem, popravde, pretože je aj kadečo, už teraz je toho toľko, že ja kebyže neviem, tak neviem si vybrať, lebo by som netušila, kto je pravý a kto ľavý a kto študoval jogu možno týždeň a zrazu učí, alebo sa tomu venuje x rokov. Čiže naozaj je veľmi dôležité si vybrať kvalitného sprievodcu. Ale to vám zase, aj keď to človek proste všetko nás niečo učí. No. Takže čo som tým chcela povedať, je, že ten dopad vlastně, nebo co si odváží ti jako lidi, proč by někdo měl jako dojet na takový retreat teda? No väčšinou mi prichádzajú ľudia, buď si prídu akože oddychnúť, ale väčšinou neodchádzajú len, že si prišli, že to nie je len dovolenka, že si oddychneš a zacvičíš si nejaké pozdrav slnku a pár asán, ale vlastne čo ja robím, tak zvedomujem v ľuďoch ich potenciál hlavne cez jogu a cez genové kľúče a cez vlastne to zdieľanie toho poznania, ktoré mne prišlo za tých 14 rokov, cez moje skúsenosti a všetko možné, čo som študovala a aj životné teda pády a vzostupy a to, že to študujem 14 rokov, tak ono mi to začína viac a viac dávať všetko, proste všetko je prepojené. Všetko je prepojené. To je tak krásne, keď to človek pochopí, ako duša, mysel, telo, vedomie, duch je prepojené, že jedno od druhého závisí a že keď vlastne pochopíme, ako funguje mysel, keď si spravíme z našej mysle a ega priateľa a nie nepriateľa a keď vlastne si dovolíme otvoriť srdce napriek tomu, že bolo zranené a že vlastne znovu sa otvoríme dôvere v seba a v život, tak sa dejú zázraky. A to vlastne všetko na tých pobytoch ľudia zažívajú cez to, čo zdieľam aj v tom tichu, aj cez to telo hlavne. Im to prichádza same cez to telo. Ja ich tam iba vediem do tela, cez dých, učím ich pracovať s dýchom, učím vlastne človeka pochopiť, že dých je náš, že dých je všetko, že dých je náš učiteľ, liečiteľ, kamarát najlepší proste. Ako dýcham, tak žijem. A teraz počas tohto rozhovoru nejak som veľmi rozprávala veľa a rýchlo, že až som zabudla dýchať skoro, takže za chvíľočku budem spomalovať. Takže robím tam aj vedené meditácie, všetko je to vo veľkom takom pokoji. Aj tá joga, čo robím, tak to nie je nejaká rýchla joga, všetko je to relaxačné, pretože jedine v relaxácii nám príde poznanie. Jedine keď si dovolíme vlastne pustiť tú myseľ. Jediné, čo nám stojí v ceste za šťastím, je naša myseľ. Nič iné. To len naša myseľ si myslí, že nemôže, že sa bojí a že... Čiže ako náhle my dovolíme počas tej jogy ísť do tela, čo sa nám deje? Tak sa vlastne vypína postupne myseľ, lebo pozorujeme dých. A nedá sa pozorovať dých a rozmýšľať. Tie dve veci sa nedajú robiť naraz. Buď pozoruješ dých, alebo si v hlave. A preto čím častejšie každý deň si nájdeme 5-10 minút denne, pozorujeme dých, tým viac vlastne utišujeme tú myseľ a prichádzame k poznaniu. Dých je kľúč, prítomnosť je kľúč, vďačnosť je kľúč. Tieto tri veci, keď človek pochopí a každý deň praktizuje a začlení do bežného života, do bežných dní, tak vyhral stupeň spojnosti a plnenému životu. Tak jo, slyším teda mnoho darů, možností, co lidi mohou přijít. Vlastně mi to přijde krásný propojení, že vlastně lidi jdou na retreat si odpočinout, ale vlastně přijdou k nějakým hlubším své poznání. Tak pojďme to možná teda k závěru. Co bys tak jako na závěr chtěla tak vzkázat ještě nějak za sebe, třeba jednou větou, kdybys měla
kdybys měla jako na všechny billboardy dát jednu větu prostě, že by se všechny billboardy na světě prostě přepsaly, tak co by tam mohlo být za slova, větu? No, tak ja bych dala určite by som dala vetu, že život je dar, neprepasníme ho. Ale proste život je dar, alebo že nie je čas strácať čas. Alebo že je veľmi dôležité pochopiť, že všetko je neustála zmena. Proste začať zmenu a otvoriť sa zmenám. A úplne najviac by som tam dala, že žij svoj potenciál duše. Proste žij, čo si sem prišiel tvoriť vlastne. Buď nástrojom toho vesmíru a hlavne nech sa proste žije mier a láska, harmónia, lebo tento svet ju veľmi potrebuje úplne najviac a veľmi je dôležité každá iskrička, každý človek, ktorý je v miery a v harmónii a v láske, tak je vlastne pre tento svet najdôležitejší. Takže nech je nás čo najviac. Tak to byla Dennyha. Děkuji moc, Denny, za rozhovor a za sdílení, inspiraci, ukázku toho, co tam je. A kdybyste chtěli zažít Denny Retreat, tak na jejich webových stránkách můžete najít možnost se tam rezervovat. Není to žádná placená reklama, jenom prostě má tam nádherné jako pobyty, retreaty, takže jenom tady dávám možnost se podívat. A kdyby vás cokoliv zaujalo, tak si ji můžete ozvat. Já ještě jednou Denny děkuju za to pozvání, za milá slova a budu se těšit takhle příště. Takže jestli chceš ještě se někam rozloučit na závěr a jenom ukončit stream a pak to ještě si můžeme něco říct sami tady. Ja děkuji za pozvání. Takže mně se jen líbí, že tady se dívám, že se odpočítává 1 minuta 06 a když bude 1 minuta 08, tak by som si prijala skončiť, protože číslo 108 je číslo čísel a to je všechno. To je all connection číslo 108. Ja som o tom písala kedysi aj články a všetko je 108 proste. 108 bodov hlavných, 108, všetko keď sa videli je 108. Takže jestli skončíme 1:08, tak to je ideál. Takže ešte mám nebo já poslední minutu. Já jenom, že všechny zdravím a jestli to někdo poslouchá a budu ráda, když se uvidíme na pobytech. Chodím i z České republiky lidí a jak vidíte, tak mluvím sem tam i česky, protože to tak mám, že jsem se narodila v Čechách, ale žila jsem na Slovensku. Takže tak dvojazyčne. Takže sa budem tešiť na pobyty a na rozbory, kto má chuť, rozbor má duše, veľmi ma to baví toto tvoriť. A hlavne, keď človeku pomôže na tej jeho ceste do toho plného potenciálu. Tak jo, máme tady ještě půl minutu, tak můžeme si představit, že ona ještě jako doplyne a máme to možná tak, že jsme to stihli do minuty 08, takže jsme naplnili ten plný potenciál a možná nám ještě zbylo pár sekund, ale já to ještě natahuju, takže... Tak dáme si společný nádech a výdech a pak to zruš. Tak si dáme rovná záda hezky a dáme si společný nádych nosom a výdych cez ústa dlhé. Díky za rozhovor. Namaste. Namaste.